Vítajte pri 8. pokračovaní série o príbehu Gears of War. V predošlej časti sa mladá generácia hrdinov stretla s novou hrozbou. Takzvaný Swarm zaútočil na osadu outsiderov a JD, Del a Kate sa stretli s Markusom, aby im pomohol nájsť unesenú Katinu matku Reynu. S koalíciou v petách sa preto chystajú do Fort Revel zistiť, čo je Swarm zač. Markus po svojich skúsenostiach z minulosti nenecháva nič na náhodu a poskytne im vybavenie a zbrane, ktoré má dodnes odložené. Time to introduce the new cog to the old cog and clear these bucketheads out of my house. Stretnutie preruší príchod Ginniných DBs, ktorí do pár minút zrovnávajú Markusové obydlie so zemou. Štvorica tesne unikne, pričom použijú staré vozidlá Mule. Markus vysvetľuje, že potrebujú prejsť na druhú stranu pevnosti Revel, kde je opustená baňa na Osmium. Práve do nej Kog po vojne zhodilo telá lokustov, ktoré boli celé pokryté rovnakými kryštálmi ako ten JDho. Ak má Swarm s lokustmi niečo spoločné, tam nájdu odpoveď. Po príchode sa vydávajú opusteným mestom smerom k bani. Cestou nájdu zvláštne kokóny z neznámej biomasy a v jednom z nich objavia zohaveného vojaka Kog, čo vysvetľuje Ginnine zmiznutia. Krátko na to Markusa chytá a unáša Snatcher. Kate, Del a JD sa musia rozhodnúť, koho sa pokúsia zachrániť skôr. Ak by sa rozdelili, čaká ich takmer istá smrť. A tak Kate neochotne súhlasí, že najskôr nájdu a oslobodia Markusa, ktorý sľúbil pomoc pri hľadaní jej matky Reyny. Marcus is gonna help us beat these things. Get my mom back. Počas toho, ako sledujú unikajúceho Snatchera, zistia, že z unesených ľudí v kokonoch sa neskôr liahnú príslušníci Swarmu. Začnú premýšľať nad tým, či výboj zo zbrane JDho starého otca Adama lokustov skutočne zabil, ako si všetci mysleli, alebo len odštartoval ďalší proces premeny, podobne ako to bolo s emulziou. JD. Pomocou gigantického starého dopravníka Rudy zostúpia do bane, kde si Swarm vytvoril hniezdo. Po ťažkých bojoch nájdu Markusa v kokóne. Vyzerá byť mŕtvy, no nakoniec sa preberie. Come on! Hey, damn it! Get up! Get up! Počas pobytu v kokóne zažil niečo zvláštne. Bol tak blízko premene, že sa napojil na kolektívne vedomie Swarmu a zistil, že lokusti nikdy nezomreli. This whole goddamn hive. It's all connected. The locusts never died, James. Po zásahu Adamovou zbraňou upadli do dlhej stázy a postupne zmutovali. Stali sa z nich tzv. Psioni. A teraz používajú ľudí na budovanie armády. Markus informuje Kate, že Swarm s Reynou zaobchádza inak a držia ju na inom pohrebisku pri priehrade Tolen Dam. Štvorica sa prebojuje na povrch. Markus navrhne najskôr zájsť pre posily, s čím Kate nesúhlasí. No keď sa dostanú na vrchol priehrady a uvidia rozsah ďalšieho hniezda, nakoniec uzná, že potrebujú pomoc. Na to musia kontaktovať priateľa cez rádiovú väžu v nedalekom meste Speyer. Po ceste narazia na elitného Psiona s chýbajúcou rukou. Psion prehovorí a povie, že Reyna je tam, kde patrí. Psion následne naskočí na Swarmom zmutovaného Brumaka, takzvaného Swarmaka, a zaútočí. Zlikvidujú ho a ráno dorazia k vysielaču. Markus povoláva svoje posily. Na dohodnutom mieste sa objavia dvaja obrovskí mechovia. Z nich vystupuje Augustus Cole a Damon Baird so svojou priateľkou Sam Byrne, ktorá takisto bojovala vo vojne s lokustmi. Yeah, I remember him being a lot smaller.
Everyone's small next to you, Uncle Cole. Uncle Cole? Excuse me, what? Didn't I give you enough toys when you were a kid? Oh, I've seen enough of your toys to last a lifetime, thanks. Ukáže sa, že Baird bol tou tajomnou postavou spoza obrazoviek a tým, kto im pomáhal v settlemente. Baird je totiž v súčasnosti uznávaným konštruktérom robotov práve pre KOK. Del, Marcus, Cole a Baird nasadnú do vrtuľníku King Raven, ktorý pilotuje Samantha, zatiaľ čo JD a Kate ovládajú mechy. Tým sa prebojuje hordami Swarmu, no na konci cesty pod priehradou sa pred nimi zo zeme vynorí obrovská bytosť strážiaca vstup do hniezda, tzv. Hive Beast. V boji je Raven zostrelený, no posádke sa prípadne našťastie nič nestane. JD pomocou odtrhnutého rotoru z havarovanej helikoptéry nakoniec z netvora zabije. Po uvoľnení cesty tým zostúpi do hniezda a nájde na poli asimilovanú Reynu, napojenú na kolektívne vedomie. Reyna, ktorej integrácia do siete Swarmu spôsobovala strašné fyzické aj psychické muky, vie, že ak ju odpoja, zomrie. Prosí ale Kate, aby jej dopriala milosrdnú smrť a koniec bolesti. Vo svojich posledných chvíľach ju žiada, aby si vzala medailón, ktorý dostala od svojej matky. Zdrvená Kate so slzami v očiach nakoniec splní matkino želanie a vyslobodí ju z utrpenia. Keď Kate vyjde z jaskyne, ukáže medailón po jej starej mame, ktorú nikdy nepoznala. Na zadnej strane medailónu je symbol lokustov, čo značí, že Kate je vnúčkou Mira. Po titulkoch vidíme, ako v lese padne mŕtvý Snatcher. Z jeho tela vyrazí nôž a ukáže sa, že Oscar je nažive. Where the hell is everybody? Na budúce sa pozrieme, ako sa hrdinovia série vysporiadajú so Swarmom a odhalia temné tajomstvá minulosti.